Keď ste spomenuli Igora Matoviča, či mu v podstate nedal tomu Ivanovi Korčokovi bosk smrti v rámci tej volebnej noci, čo sa týka možno aj ďalšej politickej budúcnosti. Tomu vyčítal aj ten druhý tábor, prečo vôbec dovolil, aby Igor Matovič a Veronika Remišová a prípadne Gábor Grendenta boli okolo toho jedného stola. Želám vám pekný deň, sledujete diskusiu denníka Plus jeden deň, volá sa Karty na stôl, moje meno je Noro Dolínsky a som veľmi rád, že môžem dnes v našom štúdiu privítať dvoch politológov z Ekonomickej univerzity v Bratislave, pána Radoslava Štefančíka, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A z Trenčianskej univerzity v Trenčine pána Miroslava Žátka, dobrý deň. Pekný deň, prajem. Páni, téma je jasná, voľby prezidenta pochopiteľne, prípadne môžeme rozobrať potom neskôr aj samotného Ivana Korčoka, jeho budúcnosť a budúcnosť Petra Pellegriniho. Začnem ale veľmi aktuálne vyjadrením Andreja Danka, ktorý teda na tlačovej besede deň alebo 2 dní po voľbách povedal, že teda práve on a jeho Slovenská národná strana je za úspechom Petra Pellegriniho. Pán Štefančík, čo si myslíte o jeho slovách? Áno, niekedy mám pocit, že niektorí politici veľmi rýchlo strácajú pamäť, pretože ja si pamätám úplne iné vyjadrenia Andreja Danka hneď niekedy na začiatku potom, ako pán Pellegrini ohlásil svoju kandidatúru, dokonca sa venoval aj veciam, ktoré by možno, že mohli ostať v tej intimnej rovine, respektíve to patrí do jeho osobnej integrity. No a dnes vidíme, že Andrej Danko sa dokonca chváli víťazstvom Petra Pellegriniho. Ja by som sa ho napríklad opýtal, že ako to je vlastne s jeho kandidatúrou, že vlastne prečo stiahol chvost, že či on má skutočne takú mieru legitimity, aby rozhodoval o toľkých veciach, ku ktorým sa hlási. Takže ja mám naozaj niekedy pocit, že minimálne u Andreja Danka to je tak, že si myslí o svojich voličoch veľmi, veľmi zlé veci. Pán Žádek, môžete tady doplniť, prípadne reagovať, ale ja to doplním ešte o tú vec, že on dokonca povedal, že aj Robert Fico sa stal premiérom vďaka Andrejovi Dankovi. Vieme, že ten výtlak Andreja Danka bol niečo vyše 5% v parlamentných voľbách. Ako vy vnímate jeho slova, teda, že práve SNS stojí za úspechom tejto koalície a nového prezidenta? Andrej Danko je, povedal by som, že politik, ktorý si možno časom zaslúži nejakú osobitnú monografiu všetkých myšlienok, ktoré niekedy povedal. A jeho správanie sa po minuloročných parlamentných voľbách sa deje v línii poučenosti z tej tretej vlády ešte Roberta Fica z rokov 16-20, kedy jednoducho bol vytláčaný postupne Robertom Ficom na nejakú perifériu mocenskú práve tej vlády a Andrej Danko nechce dopustiť, aby bol opäť daný do úlohy toho menej významného vládneho politika a pri každej jednej príležitosti si bude žiadať nové mocenské ústupky a bude mať ďalšie požiadavky a presne tá príležitosť na to teda otvárať koaličnú zmluvu a prísť k novým mocenským pozíciám je práve po tomto druhom kole prezidentských volieb, pretože on to tak nejako vypočítal a predstavuje si, že však 3 politické strany, 3 najvyššie ústavné posty v štáte, takže takto by to nejako malo byť. No ale zostane to tak akurát v predstavách Andreja Danka, pretože ani Robert Fico, ani strana Hlas jednoducho s ničím takýmto nepočítajú, ani sa k tomu nehlásia. No veď práve to je to, že keď sa vrátime páni trošku v čase, tak Andrej Danko už tesne po ohlásení asi kandidatúry Petra Pellegriniho avizoval, že má záujem o kreslo predsedu Národnej rady. Myslíte si, že môže dôjsť k nejakému inému rozdaniu kariet v rámci vládnej koalície, ako to bolo po voľbách? Mení na tom niečo Peter Pellegrini ako nový prezident? Ja si to vôbec neviem predstaviť. Nakoniec SNS získala viac, ako jej z titulu výsledkov volieb prináležalo. Veď nakoniec Andrejovi Dankovi sa podarilo presadiť vytvorenie nového ministerstva. Ináč je celkom zaujímavé, že dnes Robert Fico vyhlásil, že sa bude prepúšťať v štátnej správe, respektíve, že chce redukovať počet zamestnancov v štátnej správe, ale veď vytvorením nového ministerstva sa pravidelne zvyšuje počet zamestnancov. Tak to je tiež on argumentoval, viete, že sa presunuli z ministerstva dopravy a z ministerstva školstva tí zamestnanci. Áno, veď, ale už len jeden minister navyše, 2 štátni tajomníci navyše, možno, že nejaký vrátnik navyše, to znamená, že nové upratovacie služby navyše, pretože zrejme potrebujú nejaké priestory, takže ja si viem úplne predstaviť, že tie náklady sú určite vyššie. Takže v každom prípade s jedlom rastie chuť u Andreja Danka. Ďakujem. A čo sa týka možno aj vrátim sa k tej otázke, či môže byť iné prerozdelenie tej volebnej matematike, tých kariet, tým, že Peter Pellegrini odchádza na post prezidenta? Teoreticky áno, treba povedať, že Andrej Danko je ten najmenší, ale viete, že aj ten najmenší šašo dokáže zahrať veľké divadlo a skutočne vládna koalícia môže visieť na šnúrke od gatí práve od Andreja Danka. Ale zase na druhej strane pamätáme si aj to vyjadrenie Andreja Danka, že pre neho je dôležité, aby vznikla úplne iná koalícia, ako sme tu mali do roku 2023.
tá koalícia, ktorú by on bol ochotný podporovať aj z pozície opozičného poslanca. To znamená, že by fungovala ako keby taká nejaká tichá dohoda medzi nimi. A zrazu tu vidíme, že on by teoreticky ustal aj tú funkciu predsedu parlamentu. Ja si veľmi dobre pamätám, ako on chodil každú chvíľu do Moskvy. Ono by bolo skutočne aj nešťastím, ak by sa Andrej Danko stal opäť predsedom parlamentu, ale vôbec si toto neviem predstaviť. Otázka je, či teda, použijem tú retoriku Borisa Kollára ešte z predvolieb roku 2020, stáva sa Andrej Danko, je to vôbec teoreticky, pán Žádek, možné drahou nevestou pre koalíciu? Rozhodne sa tak snaží správať. Jeho správanie je tak trošku podobné tomu, aké mal Boris Kollár v predchádzajúcej vláde a koaličnom zložení. Každopádne ja úprimne prajem Andrejovi Dankovi post predsedu parlamentu, tak ako prajem všetkým hviezdám alternatívy, aby získali čo najviac exekutívnych funkcií a čo najväčšiu politickú zodpovednosť, aby naozaj ukázali, čo v nich je, aby aj Slováci tak trošku pochopili, že naozaj, kde je realita a kde sú možno nejaké predvolebné sľuby. Každopádne na tú súvislosť, že ako pôsobí Andrej Danko v súčasnej vládnej koalícii a čo môže byť jej budúcnosť, myslím si, že to stojí na tom, že naozaj Andrej Danko hryská, je mnučko, ale myslím si, že je to limitovaný psík, pretože on je v tom parlamentnom klube SNS, respektíve ten, ktorý má názov Slovenská národná strana, predsa osamotený. On tam má možno ešte nejakých dvoch zástupcov, ak sa nemýlim, pána Farkašovského ako pán poslanca, ktorý tam prišiel ako náhradník. Všetci ostatní poslanci sú predsa z iných politických, síce tiež národne orientovaných strán, ale nie priamo SNS. A ja si myslím, že Robert Fico ani nikto z Hlasu tieto vyhrážky a požiadavky Andreja Danka neberie vážne, pretože keby o to išlo, tak Robert Fico ako strana Smer alebo Hlas si veľmi dobre vedia nalinkovať spoluprácu práve s tými ostatnými členmi poslaneckého klubu SNS a mohlo by sa stať, že naozaj Andrej Danko zostane opäť sám ako kôl v plote. Naznačujete to, že Andrej Danko nie je taký podstatný pre vládnu koalíciu? Veľmi priama odpoveď. Myslím si, že nie je, pretože nemá vlastných poslancov. Sú tu vzťahy medzi pánom Tarabom ako ministrom životného prostredia a s predsedom vlády. Ten vzťah je veľmi blízky a jednoducho Andrej Danko, keď bude príliš preháňať svoje požiadavky, veľmi rýchlo môže zistiť, že na ňom to celé nestojí. Pán Štefančík. Áno, v každom prípade treba povedať, že Andrej Danko nemá úplne pod kontrolou svoj poslanecký klub. Tam by možno, že stačilo, aby dvaja štátni tajomníci odišli späť do poslaneckého klubu z exekutívnej funkcie a Andrej Danko by vlastne strátil aj tých ľudí, ktorí prišli skutočne zo Slovenskej národnej strany, takže Andrej Danko je v tomto prípade naozaj osamotený, ale vidno, že má mimoriadne veľké ambície, že má mimoriadne veľkú chuť pomoci a túži po nejakej ďalšej funkcii. Pán Žádek, pardon. Krátkou vetou, ak to bude veľmi preháňať, môže sa stať, že nielen, že nebude že len nebude predsedom parlamentu, ale nemusí zostať ani podpredsedom parlamentu. Ešte jedna taká podotázka, nechcem ísť veľmi do hranice špekulácií, ale uvažuje sa aj o Denise Sakovej ako možnej nástupkyni Petra Pellegriniho na post predsedkyne alebo predsedničky parlamentu. V tomto prípade, pamätáme si ešte pred voľbami, Tomáš Taraba veľmi eminentne deklaroval, že chce byť ministrom hospodárstva. Myslíte si, že by možno si narokoval tú funkciu, ak by pani Saková, hovorím, je to skôr taká špekulácia, ak by teda pani Saková odišla na post predsedničky z ministerstva hospodárstva, pán Štefančík? Nemôžno to vylúčiť. Nakoniec pani Saková by bola určite dobrou kandidátkou na post predsedničky Národnej rady Slovenskej republiky. Tam treba skutočne zdôrazniť aj to, že málo kedy sa hovorí, alebo teda vôbec som nezaregistroval, že by niekto diskutoval o tom, že kto by pani Sakovú, alebo napríklad pána Rášiho, lebo aj o ňom sa uvažovalo, kto by ich vlastne nahradil na ich ministerských pozíciách a to si viem teda celkom predstaviť, že jeden ministerský post, to znamená, že nie, že post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, ale práve jeden ministerský post by bol posunutý práve Slovenskej národnej strane, takže pokojne by to mohol byť pán Taraba. Nakoniec si pamätáme aj na výrok Andreja Danka, že pán Huliak sa dotkne výkonu. Pán Huliak je ako poľovník, zrejme má tiež blízko k prírode, takže si ho viem predstaviť, aj keď niekde úplne na opačnej strane, ako takí tí naozajstní environmentalisti, ale ja si myslím, že nič nie je vylúčené. Ale musela by sa asi meniť koaličná zmluva. V tomto prípade otázka, či je vôľa Roberta Fica meniť koaličnú zmluvu a to nastavenie, či by vedel urobiť pánovi Dankovi takýto ústupok? Tak by to pána Danka upokojilo, tak si viem predstaviť, že by to urobil. Tu by som ale naozaj rozlišoval, že
toto, že či by sa niekam presúval pán Taraba, nie je tak úplne, alebo nemusí byť tak celkom záležitosťou Andreja Danka. Je to dohoda medzi predsedom vlády a jednoducho ním, možno aj ako aj ministra. Ja si viem predstaviť, že v prípade, ak by naozaj sa stala Denisa Sáková predsedničkou parlamentu, tak nie je vylúčené ani to, že by mohol ísť kľudne pán Taraba na ministerstvo hospodárstva. Hoci nemyslím si, že aj z ekonomického hľadiska je výhodnejšie byť ministrom hospodárstva ako životného prostredia, lebo si treba uvedomiť, že jednoducho, že aj ten environmentálny minister rozhoduje o celkom slušne veľkých peniazoch. Dokonca by som si trúfol povedať, že možno aj o väčších, keby sme to hlbšie skúmali ako minister hospodárstva. Čiže nie som si úplne istý, že či by na tom nejakým spôsobom zbohatol. On sám vie, prečo má možno také ambície. Ja som z toho jeho záujmu vychádzal, mal veľký záujem o to ministerstvo. Ale myslím si, že že ministerské výmeny v tomto duchu nie sú vylúčené, lebo sme videli, že krátko po voľbách sa už rotovali a menili, zamieniali štátni tajomníci medzi ministerstvom kultúry a životným prostredím, takže vylúčené to nie je. Áno, ale zase v tomto prípade, a týmto uzavrieme to kolo, že Peter Pellegrini ako nový prezident by to musel odobriť. Povedzme si úprimne, čiže Robert Fico by tu asi nehral veľkú úlohu v tomto. No ale ja si myslím, že pán Pellegrini by mu to udobril, veď na to si ho Slováci zvolili, aby odobril všetko, čo pán predseda vlády povie. Poďme k samotným prezidentským voľbám. Oproti Ivanovi Korčokovi mal Peter Pellegrini vyše 6%, to je jasné, teda prečíslil Ivana Korčoka z toho prvého kola. Čo podľa vás, pán Žádek, pomohlo k tomu úspechu, keď to môžeme tak stručne povedať, že naozaj ten Peter Pellegrini získal oveľa vyšší náskok, ako všetky agentúry predpokladali? Po prvom kole bol Peter Pellegrini v strese a celý jeho tím, pretože aj Robert Fico sa to síce snažil bagatelizovať ten výsledok z prvého kola, že všetko ide podľa plánu, ale nemyslím si, že to tak úplne v tom časopriestore vnímali. Od tej noci, kedy videli teda čísla, reálne čísla už nie len prieskumov, tak jednoducho si povedali, že naozaj treba začať intenzívne pracovať na víťazstve Petra Pellegriniho a začalo to už tou nocou pri prvom kole volie, pri ohlásení tých definitívnych výsledkov, pretože tam už bolo cítiť, že jednoducho začal tlačiť narratív o vojne a miery. Myslím tým pána Pellegriniho, ktorý jednoducho po rozumoch svojho tímu teda vyťahol tú najsilnejšiu tému, akú mohol, a odvtedy sa snažili práve Ivana Korčoka denunciovať v tom zmysle, že jednoducho on je ten vojnový štváč, a napokon to pochopil ale aj samotný Ivan Korčok až v tú volebnú noc počas toho druhého kola volieb, kedy povedal, že práve toto vládnej koalícii, tej súčasnej, nezabudne. K tomu určite prídeme. Ja ešte sa vás, pán Štefančík, tiež opýtam, že teda čo napokon pomohlo Petrovi Pellegrinimu k tomuto úspechu? Tých faktorov je viacero. Ten prvý pán Žádek pomenoval, a síce, že tá negatívna forma kampane, vyvolávanie strachu, táto emócia funguje od staroveku. Už vtedy sa hovorilo, že existujú také dva motivačné faktory na to, aby ste mobilizovali ľudí, aby ste ich prinútili k nejakému sociálnemu konaniu, a ten prvý faktor je túžba po majetku a uznaní, a ten druhý je práve strach, vyvolanie strachu. A keď sa ľudia boja, pozrime sa naprieč celou Európou, pozrime sa do Spojených štátov amerických, kto vie a kto má na to tú mentálnu výbavu, pretože nie každý je ochotný strašiť, aj napriek tomu, že žiadne nebezpečenstvo nehrozí, tak sa ukazuje, že táto emócia strachu skutočne funguje, a myslím si, že to bolo dosť podstatné. A keď sa pozrieme na nejaké diskusie na sociálnych sieťach, tak na moje prekvapenie ľudia tomu skutočne uverili, ľudia tomu naozaj verili. A to nehovoríme len o ľuďoch s učňovským vzdelaním, ale skutočne o ľuďoch, ktorí majú aj vysokoškolské vzdelanie, a tí práve tomuto narratívu naozaj uverili. No v každom prípade ten druhý faktor bol aj to, že pánovi Pellegrinimu sa podarilo osloviť maďarského voliča. Videli sme výsledky v Komárne, videli sme výsledky v Dunajskej Strede. Naozaj volič maďarskej národnosti, teda značná časť tohto elektorátu prvýkrát sa preklopila z tej jednej strany na tú druhú, pretože ak si pamätáme ešte na kampaň Ivana Gašparoviča, keď kandidovala proti nemu pani Radičová, tak oni vlastne hrali tou maďarskou kartou a vyvolávali opäť nejakú emóciu strachu pred tým, že pani Radičová slúbila maďarským voličom nejakú určitú časť autonómie.
mňa by teda, keby som bol ako konšpirátor, tak poviem pre Boha, že čo ten Pellegrini tomu Orbánovi slúbil, pretože Orbán hovorí o Slovensku ako o otrhnutom území a zrazu tu máme maďarského voliča, ktorý ide voliť človeka, ktorý sa s Viktorom Orbánom. A vyše mal ten šál Veľké Uhorska, pamätáme si na tom futbale ešte. Je... Ale dobre, takže máme páni dve témy. Najprv prejdeme ešte raz tej vojne, potom sa vrátim k maďarským voličom. Vy ste povedali teda, že to Ivan Korčok pochopil až vo volebnú noc. No tie billboardy boli trošku staršieho dáta, to znamená, Peter Pellegrini prelepoval tie billboardy, ani jeden vojak do konfliktu na Ukrajine, respektíve niečo v tomto zmysle, teraz parafrázujem. Pochybil teda štáb Ivana Korčoka, aj samotný Ivan Korčok, pretože tých diskusí bolo niekoľko a vtedy sa tak ostro neohradil voči tomu, že je teda nejaký vojnový štváč. Pochybil štáb a Ivan Korčok v kampani? Nebol som súčasťou toho štábu a viete, že do istej miery samozrejme ten štáb si riadi aj ten kandidát. Na druhej strane ten kandidát vie byť v nejakých chvíľach aj riadený práve tým štábom. Nepoznám úplne to vnútorné prostredie, každopádne z toho, ako oni reagovali a čo robili tie 2 týždne pred druhým kolom, je vidieť, že nereagovali na tú tému vojny a mieru. Priznám sa, že ja som to vo svojom okolí tiež vnímal. Tiež mi to bolo vysvetľované, dokonca ešte pred prvým kolom, že no, ako ja tej politike moc nerozumiem, ale nechcem, aby moji synovia išli bojovať na Ukrajinu. Lebo no, naozaj, keď som to potom videl aj v retorike a práve na tých billboardoch, tak som videl, že tam tá súvislosť je zjavná. Ja len tak pripomeniem, že v roku 2019 mala Zuzana Čaputová rôzne hrané videá, kde dokonca boli takí komparzisti, ktorí imitovali konanie Mariana Kočnera. A vyvolávalo to veľmi silnú emóciu a nejakým spôsobom to posúvalo nejaké stanovisko alebo nejaký ten message. U Ivana Korčoka sme nič také nevideli, pritom tá téma sa dala vysvetliť, že ja tu som nebol ten, kto chcel zabíjať ľudí na Balkáne, v bývalej Juhoslávii alebo kdekoľvek inde, ale že mohli to interpretovať spôsobom, že vďaka tomu vojenskému zásahu sa ukončilo krvi prelievanie a tak vznikol ten mier, ktorý tam je dodnes 20 rokov. On to neurobil. Oni si išli takéto svoje, že kam budeme patriť po voľbách. To je pravda, že zaujíma práve voličov opozičných strán a Ivana Korčoka, ale jednoducho tá väčšia časť, ten 1,5 milióna, to vnímal tak, ako to komunikoval práve Peter Pellegrini. Ten narratív vojny bol silný. Ja som bol napríklad osobná skúsenosť prezvať pneumatiky, to je v Bratislave, kde teda vyhral teda Ivan Korčok teda jasnou prevahou a samotný servismen mi hovoril, že skutočne to chalani na dielni riešia, že, a to sú mladí chalani, že nechcú ísť do vojny, takže zrejme to bol silný narratív aj v rámci Bratislavy. Ostanem pri tej otázke, pán Štefančík, podcenil štáb a samotný Ivan Korčok ten narratív, že teda je vojnový, by som povedal, vojnový kandidát na prezidenta? No, otázne je, či sa dalo na to nejakým spôsobom už reagovať, pretože to bolo už rozbehnuté. Ja som to naozaj zaregistroval hneď po tej volebnej noci počas nedeľňajších diskusí, keď prakticky všetci tí, ktorí boli pozvaní za hlas do týchto televíznych diskusí, išli ako keby podľa jedného scenára. To podľa mňa nemali pripravené behom jednej noci. Oni na tom určite dlhodobo pracovali. A bola tá Juhoslávia, Irak, pravidelne opakovali tieto veci z minulosti pána Korčoka? To vieme aj v tejto relácii. Pritom ako keby pán Korčok bol zodpovedný za to, že NATO bombardovalo Juhosláviu. Tam sa nikto nepýtal, že vlastne prečo lietadla NATO išli vlastne do bývalej Juhoslávie, že akú to malo príčinu a aký to malo predovšetkým dôsledok. Ja keby som takýmto spôsobom argumentoval, tak by som mohol pokojne povedať, no tak všetci tí, ktorí boli v Slovenskom národnom povstaní, boli tiež vojnoví štváči, pretože tam ľudia umierali a jednoducho toto nie je tá forma, ale to je vlastne, hovorím, že to je vlastne pre tých ľudí, ktorí zrejme uvažujú čierno-bielo a nezamýšľajú sa nad daným problémom. Viete, ale tá moja otázka bola teda, či Ivan Korčok skutočne podcenil tú situáciu, či mohol urobiť viac, že či si to neuvedomil až veľmi neskoro, až počas toho prejavu, ktorý mal teda počas volebnej noci. Ja som zaregistroval, ako sa pravidelne vyjadruje ku Gaze. Ja som počul, ako sa vyjadruje práve k tejto Juhoslávii. Pravidelne sa hovorilo o tom, a nie len Ivan Korčok, ale dá sa povedať, všetci analytici hovorili, že prezident nie je ten, kto posiela vojakov na Ukrajinu. Dokonca Peter Pellegrini sa to tak snažil relativizovať tento názor, a síce, že on ako vysoký veliteľ, teda hlavný veliteľ ozbrojených síl, by teoreticky mohol ovplyvniť, ale jednoducho nemôže, pretože o tom bude vždy rozhodovať vláda, respektíve Národná rada Slovenskej republiky. Takže
válec už bol rozbehnutý a nedal sa zastaviť. Chcete ešte reagovať? Je to len počiarknem, že za mňa to bola hrubá chyba, pretože si treba uvedomiť, že už pred 2 rokmi po okresných úradoch chodili dámy v strednom a vyššom veku, ktoré mali naozaj skutočnú paniku z toho, že ich synovia by mohli nastúpiť, narukovať niekam do nejakého zahraničia a ísť bojovať. A vtedy to ministerstvo vnútra vyčíslilo na niekoľko 10 000 žiadostí, desiatok tisíc. Takže jednoducho to bolo podoprené nejakými exaktnejšími dátami, že síce to vyzerá pre ľudí, ktorí trošku vnímajú politiku častejšie ako raz za 4 roky, úplne že smiešne. Ale ešte by som aj doplnil to, že predsa tú tému samotný Peter Pellegrini nezačal. Začal to Robert Fico o 2-3 týždne skôr na tom stretnutí, respektíve pred stretnutím u francúzskeho prezidenta, kedy urobil to svoje virálne video o tom, že Západ sa zbláznil, chce ísť bojovať na Ukrajinu a jednoducho on určil tú tému a ten Peter Pellegrini v úvodzovkách futbalovým žargonom len spracoval a správne kopol. Dobre, pani maďarský volič, to ste takisto, pán Štefančík, otvorili túto otázku. Pre korektnosť je potrebné povedať, že asi Viktor Orbán takisto pomáhal Petrovi Pellegrinimu. V čase moratória na verejnoprávnej televízii maďarskej bolo veľké interview s Petrom Pellegrinim. Nie je to protizákonné, lebo je to iný štát, to znamená, nebolo porušené moratórium. Ale zase, pán Žatek, teraz začneme vami. Na druhej strane nie všetci voliči, ale v maďarskej komunite sú práve orientovaní na Viktora Orbána. Vieme, že aj tento tábor je rozdelený, ale je ich viac skutočne, že ktorý ten Viktor Orbán oslovuje v prospech Petra Pellegriniho? Zdá sa, že tú schopnosť mobilizovať maďarského voliča na Slovensku má práve Viktor Orbán, že sa do istej miery stal akousi ikonou aj pre Maďarov žijúcich na Slovensku. Ale to sú aj také veci, že predsa len do istej miery maďarská vláda deklaruje, že myslí na Maďarov žijúcich na Slovensku rôznou finančnou podporou. Vieme to, že už 3, 4, možno aj 5 rokov maďarská vláda skupuje rôzne kultúrne pamiatky a nehnuteľnosti po celom Slovensku. Nakoniec venovala sa tomu aj Pluska vo viacerých významných a širokých reportážach v tlačovom vydaní. A zaujímavé bolo to, že my vlastne dodnes nevieme, že koľko tých nehnuteľností maďarská vláda prostredníctvom nejakých SROčiek založených na Slovensku vlastní. Ten liberálnejší maďarský volič je ako keby zahriaknutý, je niekde v kúte, ako keby sa takmer vytratil. Zrejme aj líder mu chýba. Chýba mu aj líder. Vieme, že síce Ivana Korčoka podporila iná maďarská menšinová politická strana, ale bez nejakej väčšej odozvy. Pán Štefančík, ako vy vnímate tú podporu Viktora Orbána? A možno aj to, čo sme naznačili, alebo čo ste vy naznačili, čo sa týka toho skupovania, to nie je nová téma, je Viktor Orbán nebezpečný v kontexte tej spolupráce s Robertom Ficom, lebo vieme, že sú asi na jednej vlne. Áno, akože v kontexte toho, že tu možno, že kúpuje nejaké majetky, tak to by som zase nejaké nebezpečenstvo nevidel. Nechcem zase vyvolávať tie také protimaďarské reminiscencie, aké sme tu mali niekedy v 90. rokoch, ale v kontexte spolupráci s Robertom Ficom určite nebezpečný je, pretože to, čo je v Maďarsku, politický systém v Maďarsku sa nedá nazvať liberálnou demokraciou. My dobre vieme, že Viktor Orbán si upravil volebný systém tak, aby mal prakticky víťazstvo isté. Takže, a toto by sme zrejme nechceli, aby to ale sú tu snahy takisto aj na Slovensku robiť tento zmiešaný systém. Na Slovensku. Áno, o tom by sme tiež vedeli diskutovať. Áno, to je ďalšia téma, pardon, nech som otváral ďalšiu tému. Aj na to, že či opozičné strany robia dobre svoju politiku, respektíve či tvoria svoje organizácie tak, aby sa podobali aspoň na politické strany. Takže v každom prípade si myslím, že to nebezpečné je a my možno, že potom budeme musieť počkať na víťazstvo, teda nie na víťazstvo, ale na voľby české, že či náhodou Andrej Babiš, pretože ten tam má veľkú šancu zvíťaziť. Vyše 30% vyšiel aktuálne vládu, takže z tej Vyšegradskej 2+2 môže byť zrazu 3. Poľsko osamotené, ale my dobre vieme, že ešte prednedávnom bolo Poľsko tiež niekde úplne inde, takže... A keď sa vrátim k tomu teda voličovej maďarskej komunity, pán Foro mal niečo vyše 2%, myslím, v tom prvom kole, to znamená, nebol to nejaký extrémny výtlak, presvedčil. Prečo teda sa podarilo presvedčiť tú maďarskú komunitu, aby skutočne obrátila ten svoj záujem oproti prvému kolu od Ivana Korčoka k Petrovi Pellegrinimu? Áno, v prvom rade bol vyjadrený záujem zrejme zo strany maďarskej vlády alebo Viktora Orbána, aby na Slovensku vyhral prezidentské voľby práve Peter Pellegrini.
Zrejme maďarský volič počúva viac maďarské médiá, zrejme nevie, nepozná možno, že obsah slovenských médií a viem si predstaviť, že pokiaľ teda nemali by sme hovoriť o všetkých Maďaroch samozrejme, ale práve ak dokáže vyhrať v Komárne alebo napríklad dokáže vyhrať v Dunajskej Strede, tak si viem predstaviť, že drvivá väčšina voličov maďarskej národnosti volila práve Petra Pellegriniho a nakoniec pomohla k tomu, aby zvíťazil. Ja to teraz nemám celé vypočítané, že koľko vlastne hlasov maďarských voličov dostal, ale tam treba povedať, že Petrovi Pellegrinimu sa okrem toho maďarského voliča podarilo osloviť aj voličov iných neúspešných kandidátov. Ja som to dokonca celé počítal v reálnych číslach a zistil som, že vlastne Peter Pellegrini získal podporu tých voličov, ktorí v parlamentných voľbách mohli voliť práve Smer, Hlas, Republiku, Slovenskú národnú stranu. A keď si k tomu pripočítame ešte aj Alianciu, tak tam mohol ešte dokonca čerpať nejakých ďalších voličov. Takže Petrovi Pellegrinimu sa mu podarilo ako tomu presvedčenému sociálnemu demokratovi, ktorý má proeurópske postoje, podarilo sa mu osloviť práve aj toho radikálneho voliča. Takže nemali by sme hovoriť vlastne iba o tom maďarskom voličovi, ale napríklad aj o tom, že prečo taký Milan Mazurek mal tú potrebu podporiť práve Petra Pellegriniho. Alebo Milan Uhrík. A Republika ako taká. Samozrejme, chcete ešte prípadne reagovať? Ja možno k tej téme Maďarská a Slovenská. A možno aj tej silnej mobilizácii voliča Petra Pellegriniho. Takže v dvoch bodoch. Poprvé, že či je nebezpečný Viktor Orbán. Ja sa nazdávam, že za predpokladu, ak by vojna na Ukrajine dopadla tak, že Ukrajina by musela postúpiť časť svojho územia Ruskej federácii, podľa mňa sa nebudeme musieť alebo mať prečo veľmi čudovať, že nejakého pekného dňa príde Viktor Orbán a povie, že no tak podľa vzoru, tak ako tuto bol usporiadaný veľký mier a všetkým sa uľavilo od hrozostrašného konfliktu, by som navrhoval zmenu hraníc tiež tuto so susedným Slovenskom a mňa potom bude veľmi zaujímať, ako bude reagovať tak Robert Fico a najmä Andrej Danko ako zástanci slovenských národných záujmov. V tej druhej veci, atmosféra medzi maďarskými voličmi na Slovensku sa zmenila. Maďarskí voliči boli vždy spojencami, alebo aj tie maďarské politické strany, boli sme zvyknutí za ostatných 20 rokov, že boli spojencami práve demokratických alebo tých liberálnejších slovenských politických strán z prirodzených dôvodov. No ale medzičasom sa stalo skôr to, že jednoducho sociálno-demokratický Smer alebo Hlas dokážu veľmi dobre mobilizovať vo svoj prospech maďarských voličov z tých chudobnejších okresov Slovenska na južnom Slovensku, kde jednoducho sme ešte prednedávnom včítali, že je tam dvojciferná nezamestnanosť. Smer si tu našiel cestu k týmto voličom práve prostredníctvom tej sociálnej otázky. No a keďže teraz do výraznej miery je orientovaný na Viktora Orbána, tak jednoducho tá dopomoc práve vyjadreniami prostredníctvom maďarských médií bola veľmi jednoduchou skratkou k maďarskému voličovi na Slovensku. No, volič maďarskej komunity si bude môcť urobiť sám obraz, pretože dal Peter Pellegrini na tej spoločnej tlačovej besede s pánom Forom isté garancie pre maďarskú komunitu a nejaké ústupky, tak samozrejme to už je na maďarskom voličovi. Či sa to splní alebo nie, môže si to potom zrevidovať. Páni, posuňme sa ešte k tým samotným kandidátom a ich budúcnosti. Začnem teda Ivanom Korčokom, vyše 1,2 milióna hlasov. To je určitý záväzok. On si, Ivan Korčok, podľa vyjadrení dal teraz istý time-out, istý oddychový čas. Či teda bude pokračovať alebo nie, pán Štefančík, ako politológ, ako vnímate jeho šance na prípadné založenie novej strany? Niečo možno ako uvažoval, alebo aj zrealizoval Andrej Kiska. No, ak aj Andrej Kiska uvažoval, že založí novú politickú stranu a prinesie nejakú novú politickú kultúru, tak treba povedať, že ľudia ho ako keby vypískali v parlamentných voľbách a s odretými ušami sa dostal do parlamentu, takže to môže pokojne čakať aj Ivana Korčoka. V každom prípade netreba zabúdať, že parlamentné voľby budú niečo cez 3 roky. My teraz momentálne ešte stále prežívame výsledky prezidentských volieb, ono, že to bude trvať práve do toho 15. júna, kedy bude pán Pellegrini uvedený do úradu, ale 3 roky sú skutočne veľmi ďaleko. Vy sám ako novinár viete, že novinári sa väčšinou venujú práve tým stranám, ktoré majú nejaký výtlak, respektíve sú v parlamente. To znamená, že venujú sa relevantným politickým stranám a všetkým tým, ktoré sú
mimo parlament, tak tie dostávajú minimum mediálneho priestoru, takže ja si myslím, že 3 roky je skutočne veľmi dlhá doba na to, aby on založil politickú stranu. Otázne je, že či on sa vlastne sám ako dlhoročný, 20-30 ročný diplomat cíti na to, aby neviedol len nejaký krúžok diskusný, ako to vydávame v prípade niektorých iných strán, ale že či chce budovať tú politickú stranu, ktorú vnímame ako organizáciu so všetkým tým, čo k tomu patrí, vrátanie regionálnych štruktúr. Takže isté vodítko tu je, pretože dostal ponuku do Sasky, ako dokonca boli letáky natlačené, hej, s jeho vizuálom, teda nového predsedu pána Korčoka. Pán Žadek, naznačuje to niečo, teda možno jeho budúcnosť v rámci stranickej politiky? Priznám sa, že tú otázku už som dostal viackrát a potom, čo som mal možnosť sa vyspať a trošku si zvážiť práve odpoveď na to, alebo sa tak zadívať možno do budúcnosti, bez samozrejme nejakej kryštálovej guly a mať možnosť hádať budúcnosť, tak ja poviem, že áno, ten výsledok 1 245 000 hlasov je naozaj veľmi dobrý, je zaslúžený a on si ho odpracoval spolu so svojím tímom. Ale zostanem mierne skeptický, čo sa týka tej jeho politickej strany, pretože, ako to už bolo naznačené od kolegu Štefančíka, je to človek, ktorý sa pohyboval viac v politických salónoch a na vysokej politickej úrovni. Ja si myslím, že Ivan Korčok, a naznačila to aj tá jeho reakcia po druhom kole volieb, nie je dostatočný ani demagóg a ani profesionál, ktorý je ochotný plávať v tých kalných vodách slovenských politických stranách a po prípade slovenského parlamentu. Ja si myslím, že ak sa o to aj pokúsi, čo legitímne môže, a ak si oddychne o pár mesiacov, tak to zhodnotí, že možno áno, že je ako keby je nakazený tým jedom tej politiky, že jednoducho nechce si dať povedať už od politiky, tak ja si myslím, že mu chýbajú tie skutočné vlastnosti na lídra politickej strany. Tak ako som bol skeptický pri Andrejovi Kiskovi a stále som aj pri Zuzane Čaputovej ako lídrov politických strán, tak na teraz odpovedám, že ak sa o to pokúsi, tak mu neveštím veľký úspech. No, faktom je, že to boli jeho prvé voľby v tej 30-ročnej diplomatickej kariére, prípadne čo bol vo vládnej exekutíve. Možno len doplním ešte, že keď ste spomenuli tú SAS, že ak by naozaj dokázal fungovať v prostredí politických strán, zobral by práve tú ponuku pred rokom od SAS a možno by sme ho videli dnes v parlamentnej politike. A ďalšia taká odbočka z tohoto, či v tom progresívno-liberálnom spektre už nie je teraz husto, pán Štefančík, že či by sa nová strana dokázala uchytiť, alebo či by sa mohol stať novým lídrom, napríklad progresívno Slovenska, ktorého tak veľmi podporovalo. Otázne je, že či by pán Korčok sa definoval ako liberál. Mne neprišiel ako úplne presvedčený liberál, aj napriek tomu, že sa ho jeho oponenti snažili tak prezentovať. Ja ho vidím skôr v takej tej perspektíve občianskej, alebo teda občianskej strany, ktorá sa definuje niekde v strede. Niekedy to bolo aj také moderné, keď niekto zakladal stranu, tak nepovedal, že my sme liberálna alebo konzervatívna, ale skôr taká nejaká naľavo od stredu alebo napravo od stredu. Takže určite si ho viem predstaviť niekde vo vedení takejto občianskej strany, takej tej mestského typu. Chýba na našej politickej scéne takáto strana. Možno demokrati sa to snažia trošku suplovať, ale tak tí sú mimo parlamenty s malou podporou. Mimo parlament, ale viem si predstaviť vzhľadom na jeho, myslím si, že celkom dobré priateľstvo s pánom Naďom, že by mohol ísť týmto smerom, veď on nemusí vstupovať do demokratov, ale nakoniec demokrati môžu vstúpiť do strany, ktorú by založil on, takže možnosti sú otvorené, ale ja stále opakujem, že tie 3 roky sa mi zdá skutočne veľmi dlhé obdobie na to, aby využil ten kapitál, ktorý momentálne má. Áno, pani Radičová ho využila a vieme, ako dopadla. To je tiež treba povedať, že vlastne pán Korčok nemá za sebou nejakú pevnú stranickú štruktúru, takže aj pani Radičová nakoniec sama povedala, že skúsila som to, ale kategoricky odmietam nejaké ďalšie angažovanie v politike. Takže pán Korčok to môže tiež skúsiť, ale naozaj... Tie 3 roky sú dlhá doba. 3 roky je dosť. Ten dobeh je naozaj veľmi dlhý. Otázka je teda, či pán Korčok teda je možno, že aj definitívne skončí v rámci politiky. Ja jeden taký fakt pripomeniem, pán Šefčovič, ktorý skončil druhý vo voľbách 2019, sa vrátil do diplomacie. Myslíte si, že môže to byť aj prípad Ivana Korčoka? Otázka je, či počas súčasnej vládnej garnitúry, ktorá mu zrejme už teraz nebude veľmi naklonená. No, obávam sa, že na veľmi dlhú dobu Ivan Korčok minimálne pri tomto establishmente v diplomatických kruhoch naozaj skončil a
bude si tam musieť dať dlhšiu pauzu. Ale áno, ako bola tu spomínaná aj Iveta Radičová, ale práve to je vhodné prirovnanie presne v tom ohľade, že predsa aj Iveta Radičová nemala nejako veľmi rada politické strany, patrila zase do prostredia mimovládnych organizácií. Inak uvažujúci človek, ťažko adaptabilný na prostredie politických strán alebo veľmi problematický. A ja hovorím, áno, tá doba tých 3 rokov je veľmi ďaleká, ale myslím si, že už sme tu videli z rôznych strán a v rôznych situáciách pána Korčoka, čo to už o ňom vieme. Ja som skeptický v tom, že naozaj by bol schopný založiť novú politickú stranu. A otázka je, že či mu napríklad aj demokrati alebo niektorí predstavitelia Slovenska alebo bývalého Oľana nepriniesli tak trošku smolu práve v tých minulovíkendových voľbách. Bolo by to asi trošku problematické, keby sa práve v úvodzovkách znížil na angažovanie sa v nejakej mimoparlamentnej strane. Ak by išiel naozaj poctivo a povedzme prišiel s integračným projektom viacerých občiansko-demokratických subjektov, ktoré tu na Slovensku sú, a priviedol by do tej strany možno ešte nejaké ďalšie nové tváre, tak prosím, ale myslím si, že toto už je nad jeho možnosti. Ja som tú otázku nemal pripravenú, priznám sa, ale keď ste spomenuli Igora Matoviča, či mu v podstate nedal tomu Ivanovi Korčokovi bosk smrti v rámci tej volebnej noci, čo sa týka možno aj ďalšej politickej budúcnosti. Tomu vyčítal aj ten druhý tábor, prečo vôbec dovolil, aby Igor Matovič a Veronika Remišová a prípadne Gábor Grendenta boli okolo toho jedného stola, prečo im dovolil vlastne sa vyskytnúť v tomto jeho volebnom štábe. Čo si o tom myslíte? O Igorovi Matovičovi sa hovorilo, že v roku 2020 vyhral práve kvôli tomu videu z Cannes. Ja niekedy mám pocit, že či to video, ktoré urobil ako jedno z posledných, kde ostro zaútočil nie len na letecký výlet pána Pellegriniho, ale aj na jeho osobné záležitosti. Či to nebolo video skôr takého opačného významu, a síce, že či neodohnalo časť voličov Ivana Korčoka, pretože si museli uvedomiť, že aha, však zase je to ten istý Matovič, nič sa nenaučil, vôbec sa nezmenil a podporuje človeka, ktorého mám ja voliť. Takže možno, že jedno video pomohlo, ale druhé video určite uškodilo. Pán Korčok zrejme pozýval x ďalších ľudí, boli tam zrejme stovky pozvaných. 700 ľudí tam bolo, áno. Pán Matovič sa tam teoreticky mohol stratiť, ale on je natoľko provokatívna osoba, že pokojne sa tam ukázať nemusel. Pán Žádek? Tá metafora s boskom smrti, myslím si, že je celkom výstižná. Ja mám možno ešte iný drobný postreh práve z tej volebnej noci z druhého kola, kedy jedna z televízií urobila rozhovor práve s Igorom Matovičom v tábore alebo v tom volebnom štábe Ivana Korčoka. Čo mne prišlo kúzelné, bolo to, že Igor Matovič tam začal rozprávať, že keď vyhrá Pellegrini, tak budeme nasmerovaní všetci na Rusko, staneme sa kľúčovým partnerom Ruska, a tak som si spomenul na tú jeho epizódu so Sputnikom, kedy na vlastnú päsť bez schválenia vlády vycestoval na vládnom triskáči do Moskvy, kde dohadoval dodávky Sputnika, vtedy v Európe nikým nepoznanej, neoverenej vakcíny. To bola epizóda, kvôli ktorej on sám skončil. Dnes hovorí o tom, že orientácia na Rusko je zlá. Za mňa to pôsobenie tiež Igora Matoviča aj v týchto voľbách bola jedna nekonzistentná, priam hlúpa epizóda. Dobre, páni, ešte Peter Pellegrini, dovolte ešte za záver našej diskusie zo pár otázok. Slovensko už potrebuje pokoj, hlavné motto ešte pred prvým kolom pána Pellegriniho. Nakoľko má ten potenciál pán Peter Pellegrini? Pretože vieme, že on je skôr zmierlivý typ politika. Aj voči nám novinárom sa správal zmierlivejšie. Možno si aj naši diváci a čitatelia spomenú tá epizóda, keď teda už nebohý pán Paška zakázal novinárom vstup do budovy, respektíve do parlamentného bufetu. Po ňom sa stal Peter Pellegrini predsedom parlamentu prvýkrát, uvoľnil tie mravy a podobne. Dokáže pán Štefančík spojiť skutočne Peter Pellegrini aj tú spoločnosť v tom druhom spektre, teda nie jeho voličov? Dokáže byť pre nich akým takým spôsobom priateľný? Čím ich mohol presvedčiť? Nemyslím si to. Ja si skôr myslím, že Peter Pellegrini bude vždy po ruke pánovi Ficovi. Určite sa tam objavia nejaké náznaky autonómnosti, takého nejakého autonómneho uvažovania a konania, veď nakoniec Peter Pellegrini ukázal, že sem tam to ručičkou vie buchnúť po stole, založil svoju vlastnú politickú stranu. Dokonca, ak sa nemýlim, tak to bol práve on, kto po pánovi Druckerovi ako
ministrovi, teraz neviem, či vnútra, vlastne docielil to, že pán Gašpar odišiel zo svojej funkcie. Takže určite pán Pellegrini má za sebou aj nejaké takéto náznaky autonómnosti. Ale keď sa pozrieme na to, že čo vlastne on urobil, čo povedal po parlamentných voľbách 2023, tak tie prejavy autonómnosti mi tam absolútne chýbajú. Že on ako keby vôbec nebol svojprávny. Takže ja si ho viem predstaviť ako takého Ivana Gašparoviča 2. Oblečú ho do automobilovej kombinézy, posadia ho do nejakého motokárskeho auta, šuch na tú pézinskú bavu, kde sa kedysi konali preteky. Takže ja si viem predstaviť Petra Pellegriniho takéhoto. Viem si, určite to bude ľudový prezident, ľudia ho budú zbožňovať, ale práve preto, že bude držať chrbát Robertovi Ficovi, tak bude vystavený od určitého spektra spoločnosti aj kritike. Nesedí tu, ale použijem jeho argument a vy môžete, pán Žádek, reagovať. Teda, keď sa ho pýtali aj moji kolegovia v tých diskusiách, teda, či dokáže byť autonómny prezident, vždy argumentoval tým, však ja som opustil Roberta Fica. Ja som založil stranu, to znamená, otočil som sa mu chrbtom. Je to dobrý argument, že teda skutočne dokáže byť autonómny? No nie je, pretože ako nemôžeme mu to uprieť, nie je to vymyslená vec, ako skutočne založil až vlastnú politickú stranu. Ale ja si pamätám minimálne 3 okamihy, kde konal úplne inak. Prvý okamih bol napríklad, keď bol predsedom vlády a ešte počas jeho vlády sa rokovalo o tzv. Stratifikácii nemocníc. Vtedy bola pripravená reforma nemocníc, prišiel Robert Fico, povedal nie a bolo vybavené, odstúpila pár mesiacov pred parlamentnými voľbami. Vtedy pani ministerka, ktorá to mala celé pripravené. Druhý moment bol, keď sa spýtali 1. oktobra 2023 šarmantne Moniky Beňovej, teda, že s kým budú vládnuť a možno aj dnes by sme sa mohli spýtať Moniky Beňovej, že či si myslí, že bude Peter Pellegrini nejaký odbojný prezident voči vláde. No a napokon ten tretí moment bol, kedy jednoducho sa Peter Pellegrini prihlásil k politickým stranám tejto vládnej koalície. On sa nesnažil byť nejaký nadstranícky alebo občiansky kandidát. Súčasne sa obrátil na priamo voličov Štefana Harabína, takže ja si myslím, že on sa týmito voľbami definitívne zaškatulkoval. On mal viackrát príležitosť ukázať tú svoju politickú autonómiu a on ju proste neukázal. Taký je fakt a ja sa presne stotožňujem aj s tým, že dobre, možno to nebude motorkárska kombinéza, ale možno sa nám predvedie ako pilot nejakého vládneho špeciálu a bude ukazovať nuancy výkonu prezidentskej funkcie týmto spôsobom. Robil to inak Rudolf Schuster veľmi výrazne a dosť mu to pomáhalo v tej kampani, respektíve v tej prezidentskej funkcii. Alebo sa mýlim? Lebo je to vyše 20 rokov. Už sú to iné postavy. Myslím si, že naozaj bol ako keby z iného cesta Rudolf Schuster, ale áno, ja tiež očakávam, že to nebude žiadny Michal Kováč, ale že to bude naozaj dokonca práve Ivan Gašparovič a už mi trošku sa podobajú aj na seba tým, že teda obaja si nechali naraz brady, tak budú aj... A bol aj vo voľnom štábe, stal pri ňom, dokonca tam aj rečnil počas toho úspechu. Fyzicky sa budú na seba ponášať. Ale keď obidvaja hovoríte o Ivanovi Gašparovičovi, je tu istý prímer, by som povedal, pretože aj Peter Pellegrini deklaroval to, čo robil Ivan Gašparovič, zvolať okrúhly stôl, hneď ako prvé, keď bude inaugurovaný do funkcie. Ale z hľadiska politológie je to nesprávny krok podľa vás? Alebo správny? Akákoľvek snaha o zmierenie jednotlivých politických strán a tým pádom aj spoločnosti sa dá len podčiarknúť, podporiť. Otázne je, že či to náhodou nebude len také nejaké gesto smerom k verejnosti, ktoré však nebude mať žiaden reálny dopad, pretože na jednej strane tu môže byť nejaké gesto od pána Pellegriniho, ale pokiaľ pán Pellegrini podpíše všetky zákony, ktoré patria do tej, citujúc Roberta Fica, legislatívnej smršti, pokiaľ podpíše napríklad zákon, ktorý obmedzí verejnoprávnosť RTVS, pokiaľ podpíše zákon, ktorý bude mimovládky označovať nejakým hanlivým výrazom, veď to, aby sme o chvíľku aj možno, že my politológovia nezačali nosiť nejaké nálepky, ktoré nás budú označovať ako zahraničných agentov. Takže pokiaľ toto všetko Peter Pellegrini podpíše, tak akékoľvek okrúhle stoly budú podľa môjho názoru úplne zbytočné. Pán Žádek? Je to pekné gesto a napokon podobá sa na niekoľko takých tých udalostí, ako ste vy sám pripomenuli o tom, že otvoril parlament novinárom.
ale v kvalite štátu, toho verejného priestoru a spolupráce možno médií a politickej moci to zase až tak toľko neprinieslo to, že mohli vstúpiť veľkoryso novinári do budovy parlamentu. Takže ja si myslím, že tak ako sa naučil veľmi slušne zaobchádzať Peter Pellegrini s politickým marketingom, tak veľmi podobné to bude pravdepodobne aj s výkonom jeho funkcie prezidenta Slovenskej republiky. Napokon to, čo hovoril aj Ivan Gašparovič, treba povedať, že Ivan Gašparovič, ako ho síce možno poznáme ako teda tiež človeka alebo politika mnohých nejakých prerieknutí sa alebo nesprávnych výrazov, ale on mal veľmi dobrý politický čuch alebo inštinkt a Ivan Gašparovič nikdy neurobil nič viac ako to, že síce formálne nechal politikov rokovať v politickej špičke, ale nezasahoval im do ničoho. To znamená, že on neurobil žiadnu veľkolepú vec. No on to hovorí inak. Sedel v tomto štúdiu, keď bolo 30 rokov slovenskej samostatnosti, v januári minulého roka to bolo, a povedal, že práve tej kríze v roku 2012 on zvolal okrúhly stôl a on to prirovnával s tým, čo hovorila pani prezidentka, že posúvala tie voľby a že práve on je tým motorom tej zmeny a tých predčasných volieb a dohodli sa všetky strany. On toto hovorí ako svoju výhodu. No, to je síce pravda, ale vám to nevysvetlil dokonca, pretože ja som sa s ním mal možnosť o tejto situácii baviť asi pred 2 rokmi a bolo to o tom, že ja som im povedal, nech sa dohodnú do 12, lebo inak urobím to a ono a zrazu po 12 za mňou prišli a boli dohodnutí, že oni nechá rochovať o samote, že nikdy sa nestretával s predstaviteľmi politických strán individuálne, ale že veľkoryso ich nechal niekde rokovať spoločne v nejakej možno miestnosti prezidentskej kancelárie. Nič viac, nič menej. Ja sa obávam, že ak sa o toto aj bude snažiť Peter Pellegrini a bude sa to snažiť vydávať ako svoju nadstraníckosť, že toto bude dosť málo. Ešte prípadne vaša reakcia, lebo to je posledná otázka, pretože vieme, že ale je tu istá zmena prístupu. Nie som síce obhajca Petra Pellegriniho, ale keď deklaruje, že zavolá všetky strany k tomu okrúhlemu stolu v rámci prezidentského paláca, vieme, že pani Čaputová teda selektovala, aj pán Andrej Kiska selektoval, ten nepozýval Kotlebu a spol. Pani Čaputová ani samotného Roberta Fica, čo bol líder opozície. Je tu istý posun v tomto? No, pani Čaputová nepozývala pána Fica zrejme preto, lebo do nej neustále útočil. Otázka, či to nie je potrebné oddeliť tie osobné animozity od výkonu štátnych funkcií. Otázka je, že či ide o nejaký medzistranický súboj a prečo do toho ťahá práve prezidentku, takže tam je to úplne pochopiteľné, ale zrejme na pána Pellegriniho súčasné strany opozičné nebudú útočiť tak, ako Robert Fico, keď sedel v opozícii, útočil na pani Čaputovú, takže tie vzťahy môžu byť oveľa lepšie. Môj pohľad na neho je zatiaľ skeptický, ale ja sa budem veľmi, veľmi rád mýliť, keď pán Pellegrini ma skutočne prekvapí a ukáže, že je silný prezident, že je autonómny prezident a že si ctí princípy liberálnej demokracie. Ešte vaše slová na záver. Ja si myslím, že to bude taká jeho krasojazda, tak ako v tých predchádzajúcich funkciách, kde to bude síce veľmi dobre vyzerať, ale v reále to nebude mať žiadny významnejší politický dopad na výkon moci v štáte a tiež netreba zabudnúť na to, že on už v tých povolebných rozhovoroch pripustil, že ten Hlas asi nebude takou významnou politickou stranou, ako si to možno predstavovali ešte pred parlamentnými voľbami. Tým chcem povedať, že on, ak bude chcieť byť znovu zvolený, čo by mala byť prirodzene jeho najbližšia politická méta, no tak prirodzene bude predsa sa musieť opierať o portfólium tých politických strán, ktoré sú dnes na jeho strane alebo ktoré ho podporili v súčasnosti. Pochybujem, že by nastalo na Slovensku také obrovské zemetrasenie, že zrazu značením začnú Petra Pellegriniho podporovať napríklad progresívci, i keď aj tam sú okolnosti, kvôli ktorým by sa to možno mohlo stať, ale ja pochybujem, že on bude stierať tie koalično-opozičné animozity. Páni, ďakujem, že ste prišli. Mojimi hostiami boli z Ekonomickej univerzity politológ pán Radoslav Štefančík. Ďakujem ešte raz. Za pozvanie. Takisto aj vám, pán Miroslav Žádek z Trenčianskej univerzity v Trenčíne. Aj vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem a pekný zvyšok dňa prajem. Teším sa na budúce. Dovidenia.